Dobrý deň, moje meno je Ľubo Šimončič, zastupujem realitnú kanceláriu realitytrnava.sk. Rád by som vám predstavil výrobno-skladový areál, ktorý sa nachádza na Chovateľskej ulici v Trnave. Areál má 4411 m2, 963 m2 vonkajšej plochy. Vo vnútri areálu sa nachádzajú objekty rozdelené do 4 funkčných sekcií. Poďme sa na jednotlivé sekcie pozrieť. Hlavnou časťou areálu je výrobno-skladová hala s rozmerom 2058,25 m2. Vstup do nej je 3 sekčnými bránami, ktoré majú viac ako 4 metre. V pravej časti budovy sa nachádza administratívna časť, ktorá sa nachádza na 2. nadzemnom podlaží a pozostáva z 3 kancelárskych priestorov, jedálne a výdajne stravy. Tretia časť objektu z ľavej strany je funkčne rozdelená na skladovú časť, ktorá sa nachádza na prízemí, a ubytovanie, ktoré sa nachádza na 2. nadzemnom podlaží. Päť miestností určené na ubytovanie vrátane hygienického zázemia však možno využiť aj ako administratívne priestory.